Tento dom som si vybral preto, lebo je dobrý, čisto zlata tam je, dobre? Ne, že budem Áno. Všetko som počul, o 9 budem pripravený. Urá, už mám pripravené. A tu bude šmytňava. Šmytňavka. Hej, Ešte. Na to. Ja idem tam tú stranu a ty hoď tam tú stranu. Dobre. Hej, dobre. Au, idem sa zopnúť. Malo záchranca zabijem. Au! Toto mám, ja tam sa zabijem. Au, idem ďalej. Mám to! Idem ešte niekam ho najísť. Moja noha! Moja noha! Moja...